Dobre sa na mňa pozerá, že? Mohol by byť aj efektívnejšie. Že, akože, mohli by sme ti poradiť nejaký iný spôsob, prosím ťa, Peti? Dosť pomaly. Ale s jakým zápalom to robí, že? Tak ja by som pri komisáru niečo už jedla chlopok. Asi aj mne konkrétne. To nie je taká veľká premávka. Prosím, že ty čo robíš? Ty voláš? No? Hej, ty som Jebe. Radriga, že... Díky, niekto niečo robí. Pomôl. Ja, bože, ale tak odhľad sa predne, ale koľko, až dobre, že koľko ti majú?